Počúvate program kresťanskej rozhlasovej služby Kompas. Ako jeleň dychtí po vodných bystrinách, tak dychtí moja duša po tebe, ó Bože. Počúvate reláciu Živé vody. Milí poslucháči, pozdravujem vás v relácii Živé vody, ktorej sme pre vás pripravili niekoľko príspevkov k dnešnému sviatku. Dnes je podľa cirkevného kalendára Veľký piatok. Rok čo rok si spomíname na jedinečnú udalosť, ktorá sa udiala v Jeruzaleme pred viac ako 2000 rokmi. Udalosť, ktorá sa stala medzníkom v dejinách ľudstva. Pre toto mimoriadne vysielanie sme pre vás pripravili niekoľko príspevkov a piesní na veľkonočnú tému. Prajeme vám nerušené chvíle pri počúvaní dnešných živých vod, ktoré vyštartujeme s piesňou V zemi diaľnej vrhie v interpretácii Jozefa Gaboriča. Kde sa k nebu kríž pne, znak potupy trísne a ty. Vždy v ňom lásky div zrie, za svet hriešný raz mrel, tam Boha i človek. Preto predrahý je mi ten kríž. Ním len života trvá mi čas. Budeš ja
liečbom z Kristových rán, ňom krásy zriem predivnej svý. Na ňom znášal pokoj, zomrel slávy, ako si otvoríme zbierku úvah na každý deň Chlieb náš každodenný, vypočujeme si biblický zápis z Evanjelia podľa Marka, ktorý nás prenesie do Getsemanskej záhrady, kde Boží syn zviedol rozhodný boj, prvako vystrel ruky vojakom, ktorí ho prišli s Judášom zajať. Prišli na miesto zvané Getsemani. A prikázal svojim učeníkom: sadnite si sem, kým sa pomodlím. Na to vzal so sebou Petra, Jakuba a Jána. Doľahla na ňo hrôza a úzkosť i povedal im: moja duša je veľmi smutná, až na smrť. Zostaňte tu a bdejte. Trochu od nich poodišiel, padol na zem a modlil sa, aby ho, ak je možné, minula táto hodina. Vravel: Abba, Otče, tebe je všetko možné. Vezmi odo mňa tento kalich. No niečo ja chcem, ale čo chceš ty? Prišiel k učeníkom a našiel ich spať. Petrovi povedal: Šimon, spíš? Ani len jednu hodinu si nevládal bdieť? Bdejte a modlite sa, aby ste neprišli do pokušenia. Duch je síce ochotný, ale telo slabé. Znova odišiel a modlil sa tými istými slovami. Keď sa vrátil, zase ich našiel spať. Ich oči sa im od únavy zatvárali. Nevedeli, čo mu odpovedať. I prišiel tretí raz a povedal im: ešte stále spíte a odpočívate? Už dosť. Prišla hodina. Hľa, syn človeka je vydaný hriešnikom do rúk. Vstaňte, poďme. Hľa, ten, ktorý ma zrádza, je blízko. Vypočujme si krátku úvahu, ktorú autor nadpísal otázkou: záleží Bohu na mne? V jednom roku zomreli krátko po sebe moji traja priatelia. Moja skúsenosť s prvými dvoma úmrtiami ma nepripravila na to tretie. Nedokázal som robiť nič iné, len plakať. Zvláštnu útechu nachádzam v tom, že keď Pán Ježiš čelil bolesti, reagoval podobne ako ja. Potešuje ma, že keď zomrel jeho priateľ Lazár, plakal. Prekvapivo jasne vidím, čo asi Boh cítil pri smrti mojich priateľov, ktorých tiež miloval. V noci pred svojim ukrižovaním sa Ježiš nemodlil: ó Pane, som taký vďačný, že si si ma vyvolil, aby som pre teba trpel. Nie. Prežíval smútok, strach, opustenosť, dokonca zúfalstvo. List Hebrejom hovorí, že Ježiš sa úpenlivo modlil silným hlasom a so slzami k tomu, ktorý ho mohol zachrániť pred smrťou. No on to neurobil. Je príliš odvážne povedať, že si Ježiš kládol otázku, ktorá prenasleduje aj nás. Záleží Bohu na mňa na okolnostiach, v ktorých žijem? Aký iný význam by potom malo jeho zvolanie?
Bože môj, prečo si ma opustil? Ježiš zniesol svoju bolesť, pretože vedel, že jeho Otec je Bohom lásky, ktorému môž dôverovať bez ohľadu na okolnosti, v ktorých sa nachádza. Aj my mu v ťažkých chvíľach života povedzme hlasne a jednoznačne: Áno, Oče. Autor úvahy nás ubezpečuje: Božia ruka zmení pochybnosti na istotu. Getsemanská noc, so smrťou Ježiš zápasí a prosí svojich učeníkov, aby bdeli s ním. A ja som tam v Getsemane, veď predsa aj ja chodím s ním. Aj na mňa Pán môj obracia sa, a ja s učeníkmi s ním. Ja s ním, ja s ním. Nestačí. Ty mi cestu ukazuješ, no ale ja ju nevidím. Na svoju roľu posielaš ma, a ja unavený spím. Ja spím, ja spím. Jeden tak treba vstať,
jedin tak treba stať. Milí poslucháči, udalosti poslednej noci a posledného dňa pred ukrižovaním Božieho Syna sa nesú v znamení tzv. Troch G, čiže počiatočných písmen, miest súvisiacich s Kristovou misiou. Getsemane, Gabata, Golgota. Pokúsme sa spolu vžiť do dianí na týchto troch miestach. Záhrada na úpetí Olivového vrchu bola obľúbeným miestom pána Ježiša a jeho učeníkov. Sem prišli po pamätnej poslednej večeri a tu sa odohral jeho modlitebný zápas, o ktorom spievali aj Matuzalemci v piesni Getsemanská noc. Niekto nazval tento zápas agóniou duše Božieho Syna. Pred pánom Ježišom bola hodina, pre ktorú opustil nebesia, pre ktorú sa narodil a pre ktorú žil. Prišla chvíľa, aby sa splnila Božia vôľa. Prišla chvíľa, aby spravodlivý Boží Syn prevzal na seba hriech celého ľudstva a vyniesol ho na Golgotský kríž. On, v ktorého ústach sa nenašlo klamu, ktorého nemohli obviniť ani z jedného zlého slova alebo skutku, mal prevziať všetky naše neprávosti na seba a zniesť Boží spravodlivý súd na našom mieste. Musel vypiť kalich Božieho hnevu až do dna. On spravodlivý trpel za nás nespravodlivých, aby nás priviedol k Bohu, zapísal apoštol Peter. Hoci Boží Syn musel sa vyrovnať so skutočnosťou, že prichádza chvíľa, keď sa stane obeťou za cudzie hriechy. Preto ten zápas duše, preto pot ako kvapky krvi. Zápas sa však skončil, víťazstvo bolo získané. Potom bol Ježiš zajatý a odvedený. Cesta z Getsemanskej záhrady na Golgotu viedla cez Gabatu. Evangelista Ján zapísal. Vtedy Pilát vyviedol Ježiša von a sadol si na súdnu stolicu na mieste, ktoré sa volalo kamenná dlažba, po hebrejsky Gabata. Bol práve prípravný deň pred slávnosťou veľkonočného baránka okolo 6. hodiny. I hovorí Židom. Hľa, váš kráľ. Tí však kričali. Preč s ním, preč. Ukrižuj ho. Gabata bolo miesto, kde sa viedol zápas najväčšej ľudskej nespravodlivosti, kde spadlo známe rímske právo na skúške pravdy, miesto, kde zdanlivo zvíťazila lož. Gabata odhalila korumpovaný systém tohto sveta, ktorý sa doteraz nezmenil. Sám Pilát niekoľkokrát vyhlásil, že nenachádza na Ježišovi žiadnu vinu. Tomu potvrdila aj jeho žena, ktorá mala podivný sen. Žiadny svedok nemohol dokázať Ježišovu vinu. Ani tí falošní nemali žiadne pádne argumenty. Ich obžaloba bola podpísaná závisťou, nenávisťou a hnevom. Ježiš Kristus, jediná absolútna pravda, však stál a obstál pred systémom svetovej pravdy, jeden pred tisícami. Viedol zápas bez slova a zvíťazil mlčky. Keď mu zlorečili, nezlorečil. Keď trpel, nehrozil, ale porúčal tomu, kto spravodlivo súdi. Ktorý sám vyniesol naše hriechy na svojom tele na drevo, zapísal apoštol Peter vo svojom prvom liste. Svoje víťazstvo pred súdom potvrdil o niekoľko hodín neskoršie na Golgote. A sám si niesol kríž a vyšiel na miesto, ktoré sa volá Lebečné miesto, po hebrejsky Golgota. Tam
ho ukrižovali. Golgota bola a zostala miestom, kde bol vykonaný najväčší zločin v ľudských dejinách, kde sa prejavil vrchol ľudského hriechu. Tu ľudské srdce, nepriateľsky naladené proti Bohu, svojmu stvoriteľovi úplne zavrhlo jeho lásku a jeho autoritu. Hriech sa prejavil vo svojej plnosti. Závisť, nenávisť, hnev, hrozba, surovosť sa podpísali činom vraždy jediného dokonale spravodlivého muža, ktorý vôbec chodil po zemi. Golgota bola a zostala miestom, kde sa prejavila Božia svetosť a spravodlivosť. Boh nenávidí hriech a preto ho trestá. Hnevá sa na každú bezbožnosť. Na Golgote odsúdil a potrestal hriech celého ľudstva. Odsúdil ho na svojom synovi, aby mohol každému človekovi ponúknuť odpustenie hriechov a večný život. Golgota však bola a zostala miestom, kde bola zjavená dokonalá Božia láska. Tu sa splnili slová pána Ježiša. Lebo tak Boh miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto verí v neho, nezahynul, ale mal večný život. Cesta, ktorá viedla pána Ježiša cez Betlehemskú maštaľ, Nazaret, Galileju a najmä Getsemane, Gabatu a Golgotu, bola a zostala jedinou cestou Božej záchrany ľudstva. Ježiš Kristus zomrel za hriech sveta, ale i vstal z mŕtvych pre ospravedlnenie tých, ktorí v neho uveria. Aj ty môžeš byť jeden z nich, keď pochopíš tajomstvo Kristovho utrpenia.
Stop.